Ahojte! Ahojte. Ahoj! Momentálne sa nachádzame v Košiciach a chceme sa prihlásiť týmto videom do Československa má talent a chceme vám ukázať, že sa dá spojiť Hudba A akrobácia. Sme v zložení, Simon's Couple Workout. a hudba Ruth Pajorková, huslistka z Prešova. takže dúfame, že sa uvidíme v Bratislave na stage a ukážeme vám naše umenie. Ahojte! Čaute. Ahoj.